Prajem vám pekný utorkový večer. Vítajte na informačnom webinári spoločnosti Skyward Community. Ja verím, že ešte dodnes niektorí ľudia si nepredstavili hodiny alebo čas na letný. Vieme, že od soboty v noci máme letný čas, ale pevne verím, že do štvrtka si každý spomenie, že ten čas sa posunulo jednu hodinu dopredu. Nič mála, začíname dneska o 20. hodine. Ešte raz vás vítam všetkých zo Slovenska, z Českej republiky, z Moravy. O čom bude dneska reč? No ako obyčajne vstupná prezentácia alebo základná prezentácia, v ktorej sa dozviete o takej celkovej situácii vo svete. Ako stále hovorím, z hľadiska opravy a vplývajúcich faktorov dopravy na našu matičku Zem. Potom v nasledujúcej časti prezentácie vám predstavím technológiu spoločnosti Unity Stream Technologies, čiže ako alternatívu k riešeniu tejto nedobrej situácii. No a samozrejme v závere vám ukážem možnosť, ako sa tohto nášho majestátneho projektu zúčastniť na zlepšenie situácie, ktorú momentálne máme, aké sú výhody zapojenia sa do projektu a čo môžete v blízkej budúcnosti od tohto projektu očakávať. Čiže ešte raz vítajte. Snad na úvod, dneska bol pekný slnečný deň. Aký ste mali vidieť, ako ste ho využili. V týchto neľahkých dobách prípravami na veľkonočné sviatky, alebo ste robili v záhrade. Ja som po obede trochu robil v záhrade, robil som s trávou. Hneď ráno, obligátne ako každé ráno, vrátane soboty, nedele, som si zabehol svojich 5 kilometrov. Tak som si to dneska počítal, že asi koľko som zabehol, tak 360 kilometrov som to dnes zabehol od januára. Čiže celkom slušné, no ja som si dal do mojich takých cieľov, že zabehnem 5500 kilometrov. De facto chcem dobehnúť do Kataru, do Dohy. No a zatiaľ z tých 5500 kilometrov mám odbehnutých 360, čiže je to celkom slušný záväzok, by som povedal, ktorý, ak to takto budem dodržiavať, mi bude trvať 3 roky. No ale ciele sú o tom. Ciele musia byť náročné, musia byť cieľené, musia byť dosiahnuteľné. Ja si myslím, že za tie 3 roky do tej Dohy dobehnem a potom si dám ďalší cieľ dobehnúť možno do Hanoja. No uvidíme, čo nás ešte čaká v krátkej budúcnosti. My práve dnes, teraz som jednal s našim veľvyslancom v Havane, čiže opäť sa oprašujú tie veci, o ktorých sme jednali pred rokom. Ja som už minulý týždeň informoval tiež, že reálne vyzerá byť, že v apríli by sme mohli s mojím kolegom z vedenia spoločnosti Skyward Community s pánom doktorom Vladimírom Maslovom odletieť do Vietnamu. Uvidíme, ako to dopadne. Zatiaľ vládnymi inštitúciami cestu máme schválenú, vidíme, ako to bude s vízum. Vieme, že zatiaľ je situácia taká, že každý cudzinec, expert, ktorý priletí do Vietnamu, tak musí absolvovať 2 týždne karanténu, tak uvidíme, z toho by vyplývalo, že by sme tam museli byť skoro mesiac a ešte do dnes nevieme, ani nebudeme vedieť až po odlete,
dátum príletu. Takže len jednosmerná letenka a uvidíme. Potom budeme nad tým rozmýšľať, ako a kedy sa vrátiť späť. Čiže snáď toľko to na úvod. Na štvrtok opäť pripravím špeciálnu prezentáciu, špeciálne informácie. Viete, že sa objavila nejaká informácia o Unimobile a tak ďalej, nejaká tá firma. Podám nejaké bližšie vysvetlenie. Budú aj samozrejme ďalšie iné dôležité informácie, takže pripravte sa na ten štvrtok. Pripomínam, štvrtok o 21.00, nie o 20.00 ako dnes, ale o 21.00 podľa nového letného času, čiže 21 hodina. Čiže dovolte, aby som sa na úvod predstavil. Moje meno je František Solár, som absolventom Slovenskej technickej univerzity v Bratislave od decembra 2015, účastník, investor do projektu Skyway, alebo do technológie Skyway. Od júna 2017 na pozícii top expert a člen vedenia Sky World Community, ktorá je smluvným partnerom spoločnosti Unity String Technologies. Tak ako každýkrát hovorím o tomto slajde, že technológia Skyway je inovatívna technológia, inovatívna dopravná technológia pre 21. storočie, ktorá je stavaná na druhej úrovni, to znamená nad zemským povrchom v rôznych výškach. Ale pozrite sa na túto pohľadnicu z Bratislavy, z Požoňu z roku 1908. Tam, keď sa pozriete, sú také rôzne lietajúce veci, dokonca nejaký lietajúci súd je tam. Ale je to veľmi zaujímavá táto doprava. Tu dokonca vtedy vidieť nejakú električku podobnú, ktoré spremávajú dole na obrázku. A takáto estakáda kolejnicová, ktorá naozaj veľmi pripomína kolejnicovú estakádu spoločnosti Unity String Technologies. Čiže takí tí vizionári už na prelome storočí, a to nie len, ja som predtým ukazoval pohľadnicu, respektíve malby, jedného maliara, ktorý kreslil, maloval dopravné systémy na druhej úrovne tiež približne z tohto roku, z roku 1918. Takže vidíte, ľudia, tí vizionári asi vedeli, predpokladali alebo mali také vnuknutia, že v tej ďalekej budúcnosti riešením pre dopravu bude ten priestor proste na tej druhej úrovni nad tými chodcami. A teraz sa to stáva reálnou skutočnosťou. Z jakého dôvodu, čím ďalej tým viacej odborníkov hovorí, že riešením pre dopravu je naozaj postupne postaviť tú dopravu na druhú úroveň. Čiže mimo tej prvej úrovne, kde by sa mali pohybovať len chodci. Tie problémy, s ktorými sa každodenne dotýkame alebo potýkame z hľadiska dopravy, a povedal by som vo veľa prípadoch aj nie len z hľadiska dopravy, to je preťaženie dopravných ciest. No nejak ako v poslednom čase, počas tej korony, keď je tá mobilita ľudí znížená, tak badať, že tá situácia na cestách sa zlepšila, ale obyčajne, keď je normálna situácia, tak to preťaženie naozaj zažívame každý deň vo forme záhab. Nedostatočná bezpečnosť. Napriek tomu, že tá situácia je, aká je momentálne vo svete, štatistiky neklamú a jednoznačne hovoria, že rok čo rok zomiera zhruba 1,5 milióna ľudí z dôvodu dopravných nehôd.
I że jest to w odzowkach jedna z najzakerniejszych chorób naszej społeczności, doprawa. Zanieczyszczenie żywotnego prostredia. No, osobitna kapitola, które je swoją rolę w wielkom zohrawa doprawa. A to, co wszystko jest nawiązane, samozrejme výroba pohodných látok a tak dalej, ťažba nerastných surovín. Odborníci jednoznačne hovoria, že tá situácia je tak zlá, že pokiaľ naozaj ľudstvo efektívne nezmení spôsob dopravy a celkový prístup k životnému prostrediu, tak do 10 rokov dospejeme do takého štádia, z ktorého nebude už možnosť návrat. Že dávajú ľudstvu 10 rokov z hľadiska toho, že ešte sa s tým životným prostredím dá niečo urobiť. 10 rokov utečie ako voda. Dunaj. Čiže naozaj je tu čas veľmi vážne porozmýšľať o tom, no a teraz čo? A z tohto dôvodu ja som veľmi rád, že som osobne účastníkom tohto nádherného projektu, o ktorom vám dnes budem hovoriť a že osobne môžem prispieť k zlepšeniu situácie. Na neposlednom rade za štvrté je to vysoká energetická spotreba surovín. Či spotreba energii, či spotreba nerastných surovín. Je to paradox, nakoľko každý rok sa zavádzajú nové a nové technológie, nové a nové výroby, ktoré sú energeticky menej náročné ako tie predchádzajúce. Ale ten trend je každý rok jednoznačný, že energetická spotreba stúpa. Stúpa spotreba surovín. Dokedy? Čiže to sú načrtnuté problémy, na ktoré hľadáme odpoveď. Na ktoré hľadajú odpovede odborníci, vedci. Osobne si myslím, že spoločnosť Unitsky String Technologies, o ktorej bude dneska reč, a jeho technológia našla tie odpovede. Pretože tá situácia od tých vízií v tých rokoch, o ktorých som hovoril, 1908 alebo 1918, kde tí vizionári proste predpovedali alebo videli možnosť riešenia na druhej úrovni tej dopravy. Ale tá skutočnosť je žiaľ iná. Tá skutočnosť je taká, ako vidíte tu na obrázkoch, ľavý obrázok, typická situácia v Spojených štátoch. Pravý obrázok, horný obrázok, to je situácia z afrických krajín, z afrických veľkomiest. Tento dolný obrázok, pravo, to je Ázia. Teraz si predstavte, že odborníci hovoria, že do roku 2050 by sa množstvo aut malo zdvojnásobiť. Ja si to osobne neviem predstaviť. Ak sa nič neurobí, naozaj len pôjdeme tou cestou zvyšovania počtu aut a to už je jedno, či spalovacích motorov alebo elektromobilov. Vymení sa kus za kus, množstvo sa nezníži. Čiže globálne tú zlú situáciu, ten stav nebude možný riešiť. A tých problémov vo svete je naozaj veľa. Toto je typický obrázok premiesťovania sa v Indii. Proste ako bezpečnosť sem, bezpečnosť tam. Vojaček tam stojí so samopalom, neviem, či kvôli čomu. Či má dať ranu istoty tým, ktorí popadajú z toho vlaku. Veď pomaly nie je vidieť, že je to vlak. A toto je typický každodenný obrázok. Iný problém je v prístavoch. Videli ste teraz dva týždne, každý deň vychádzali komentáre a nové články k Suezskému preplavu, že bol zablokovaný. A to je jednou kontajnerovou loďou. Na dva týždne zablokovala celý Suezský preplav. 10 miliárd dolárov to stálo každý deň. Bola to kontajnerová loď. Videli ste, ako bola naložená s tými morskými kontajnermi. A teraz si predstavte, že takáto vec sa
стала полка света была отсекнута от додавки суровин, я не знаю, продуктов, отравин. Вихадзаю на поверх пожиадавки на безпечный систем доправи, который будет безпечно доправовать, чи уж людей, алебо суровины на место урчения. Я сам видел ситуацию в великих приставах в Немецку, в Гамбургу. Видел сам ситуацию в Монтевидео, в Южной Америке. Просто там су контейнеры на окладе до вишки 5-6 посходових будов. А некогда месяцы трава, кем са доставаю к адресату. Чиже то решение, так званое решение последней миле, то не е дорешене. А днес будем говорить о технологии, ктора реши аз тенто проблем. Чиже прето е с ладиска тихто цієнових можних решений ten dopravný systém od spoločnosti Unity Stream Technologies veľmi, veľmi dôležitý a bude hrať v budúcnosti veľmi veľkú rolu. A to jedno, či hovoríme o krajinách Európy, o štátoch Európy, Ázie, alebo vlastne o štátoch Afriky, alebo Blízkeho východu. Áno, napríklad v arabských krajinách vybudujú krásne cesty, ale príde pušná búrka a tisíce tón piesku je potrebné odstraňovať z ciest. U nás nemáme s pieskom problémy, máme problémy s povodňami. Máme problémy s katastrofami. V Lani, pred Lani, koľko mostov sa zrútilo v Európe v dôsledku rôznych katastrof. Už také tie zimné kalamity nezažívame v posledných rokoch, ale sme to v minulosti zažívali. A co to môže vrátiť? To je napríklad typická situácia, typický obrázok po pušnej búrke v okolí Dubaja. Takže preto hovorím, že dôležité je myslieť na to, aby sme zastavili toto ničenie prírody, ničenie životného prostredia, lebo ničíme nielen vlastné životy, ale aj životy živočíchov. A tá situácia je naozaj, naozaj alarmujúca. Ako som spomínal v úvode, samozrejme, že ľudstvo sa vyvíja, technológie sa vyvíjajú. V posledných rokoch je veľmi populárna elektromobilita. Len je potrebné si uvedomiť, že každý elektromobil potrebuje elektrickú energiu. A pokiaľ odborníci hovoria, že elektromobil zanecháva väčšiu negatívnu uhlíkovú stopu v prírode ako napríklad dieselový motor, tak asi to nie je to konečné riešenie. Prechodové áno. A hovoríme o druhej strane mince, že elektromobil potrebuje elektrický prúd, elektrickú energiu, ktorá sa na 91% vyrába v klasických elektrárniach, kde sa spaluje uhlie, plyn, ropa. Alebo sú samozrejme atomové elektrárne, kde je problém veľakrát s bezpečnosťou. Boli sme svedkami pred 20 rokmi, že 30, Černobyl. Nechceme, aby sa takéto veci opakovali. Preto je veľmi dôležité hovoriť o týchto veciach a dôležitejšie je nájsť spôsob riešenia. Veď už po prelome storočí elektromobily boli realitou. To je obrázok z nabíjania elektromobilov v roku 1917. Ako sme stratili tú technológiu? 100 rokov prešlo a opäť hovoríme o elektromobiloch. Kto urobil také rozhodnutie, že ten vývoj sa zastavil? Všetko bolo vyvinuté. Ja som mu spomínal, že čítal som históriu
Vím prostě, kdo mal lví podíl na tom, že vývoj a výroba elektromobilů se zastavila, uprednostnila se výroba spalovacích motorů. Takže nič nové pod slunkom. A teraz si představte, aká by mohla být situace vo světě z hlediska těch faktorů, o kterých jsem hovoril v úvodě, kdyby se bol rozvíjal trh a biznis elektromobilní a nie so spalovacími motory. Kto to ovplyvní? Kto urobil takéto rozhodnutí? Je potrebné pouvažovať o týchto otázkách, nakoľko to má vplyv prostě na život na celej planéte. Jedno takéto podľa mňa zlé rozhodnutie, sebecké rozhodnutie, aby sa vývoj elektromobilov zastavil, uprednostnil a uprednostnilo sa rozvoj spalovacích motorov. Teraz vidíme ten dopad po 100 rokov. Samozrejme, ako som hovoril, ľudia už po druhej svetovej vojne uvažovali a odborníci, vedci o tom, že naozaj tým, už keď sa ten automobilizmus rozvíjal, keď sa už nabehlo na masovú výrobu aut a tých aut bolo stále viac a viac, dopravných nehôd bolo stále viac a viac. Už v 50. rokoch napríklad Siemens začal vyvíjať elektromagnetický dopravný systém. 40 rokov vyvíjali tento dopravný systém, minuli 6,5 miliardy dolárov a nakoniec, keď ho vyvinuli, došli k záveru, že nie je uplatniteľný. Nakoľko výstavba jedného kilometra stojí okolo 70 miliónov dolárov. Potrebuje ohromnú spotrebu materiálov. Ohromné zdroje sa spotrebujú na prevádzku, z hľadiska prevádzkových náklad. Jeden jediný projekt v Šanghaji sa postavil asi 34-kilometrový úsek tohto dopravného systému a stal 4,5 miliardy dolárov. 34-kilometrový úsek. Takže asi do budúcna týmto systémom sa nepôjde. V Nemecku po druhej svetovej vojne tiež sa rozhodli postaviť dva alebo tri takéto trate na druhej úrovni. Samozrejme, jedna z nich momentálne nie je v prevádzke. Čína je priekopníkom v budovaní dopravných systémov na druhej úrovni. Takže pozrite sa aj na toto monstrum, koľko ocele, asi by sa nedala postaviť v každom meste, v každej ulici. A to, čo máme momentálne dopravné systémy, ktoré pomáhajú prekonať proste tie rozdiely vo výškach v horských oblastiach ako Zubačka alebo proste lanovky, to nie je tiež všeobecné globálne riešenie. A viac toho tu nemáme. Viac toho tu nemáme. Existujú klasické dopravné systémy pre nákladnú dopravu. Kamionová doprava, letecká doprava, lodná doprava. Mali sme príklad lodnej dopravy, že jeden tanker vie zablokovať na viacero dní celý tranzit po mori. A osobnú dopravu, máme klasickú osobnú dopravu osobnými autami, autobusmi, vlakom, letecká doprava tiež. Stačí to, alebo je to, čo momentálne uspokojuje? Ja som hovoril v úvode, že je potreba nájsť dopravný systém, ktorý rieši v globále tie problémy, ktoré vznikli zo súčasti dopravných systémov, postupným vývojom. Takže
Ja by chcel dnes predstaviť revolučný, inovatívny dopravný systém v spoločnosti Unix Clustering Technologies, technológiu Skyway, ktorá spĺňa všetky tie kritériá, ktoré sú požadované na efektívny dopravný systém pre 21. storočie. Ako z tohto obrázka vidíte, stavia sa na druhej úrovni. Čiže to je prvá podmienka, že sa oddelí doprava od bežných ľudí, od chodcov. A druhá úroveň sa myslí výška 5, 10, 15, 20 metrov. Je to úplne bezpečná doprava, kombinovaná na takejto jednej kolajnicovej estakáde, ktorú tu máte možnosť vidieť, je možné zabudovať až 4 druhy na sebe nezávislých dopravných systémov. To znamená, môže tam byť ľahká doprava, taká parková alebo výletná doprava, môže tam byť nákladná doprava, môže tam byť vysokorýchlostná, môže tam byť mestský dopravný systém, môže tam byť medzimestský dopravný systém. Vidíte, že nezaberá veľa miest na vybudovanie 100 km, potrebujete 10 metrov štvorcových zeme. To len na piliere, ktoré podopierajú tie kolajnicové systémy. Ako som hovoril, je to veľmi efektívny dopravný systém, veľmi bezpečný, rýchlo sa vie postaviť. Vie sa postaviť hociakých podmienk. Od Sibíru počnúc, cez tropické teploty v afrických krajinách. A spĺňa všetky prísne kritériá, ktoré sú požadované pre dopravu pre 21. storočie. Momentálne sa tieto dopravné systémy budujú v Bielorusku a budujú sa v Spojených arabských emirátoch. V Šarži, o tom budem hovoriť trošičku neskôr. Tieto obrázky sú skutočné obrázky z ekotechnoparku, ktorý sa vybudoval v Bielorusku. A na ňom môžete vidieť v ľavo hore obrázok dopravný systém Unibike. To je dvojmiestný alebo štvormiestný, dosahuje rýchlosť 150 km za hodinu. A vidíte, že tieto dopravné systémy jazdia po kolajniciach. To sú strunové kolajnice. Prečo hovorím strunové kolajnice? Tu na hornom obrázku tá dvojitá kolajnica je o niečo hrubšia ako tento môj smart mobil. A vo vnútri tých kolajnic, to sú duté kolajnice, duté telesa, vo vnútri tých dutých kolajnic sú natiahnuté špeciálne previnuté oceľovo-uhlíkové struny, drôty, ktoré sú na konci ukotvené a sú natiahnuté na určité pnutie. A to pnutie udáva nosnosť tej kolajnice. Na okolie vnútrajšok tých špeciálnych strún a dovnútra tej dutej kolajnice je potom natlačená taká špeciálna zmes, špeciálna betónová zmes, ktorá má okrem iného dve hlavné úlohy. Za prvé zabraňuje korózii tých kolajnic vnútra, tlmí hluk. A tým pádom tá kolajnica je tuhá. Na tomto druhom obrázku je kolajnicová estakáda, na ktorú, ako som už spomínal, skorej môžeme zavesiť 4 druhy na sebe nezávislých dopravných systémov, lebo to môžu byť 4 druhy jednokolajnicových dopravných systémov. V tomto prípade je tu trojdielný unibus. Tiež dosahuje rýchlosť maximálnu 150 km za hodinu. Môže sa využívať ako medzimestská doprava, mestská doprava. A dôležité je, že aj v týchto kolajnicových estakádach sú natiahnuté struny, oceľovo-uhlíkové struny vo vnútri a samozrejme tým pnutím môžeme regulovať nosnosť tej ktorej kolajnice. Ten ďalší obrázok je práve dôkaz toho, že keď sa zvýši pnutie, na tej istej kolajnici môže
premávať ťažší dopravný systém. V tomto prípade je to 14-miestny Unibus, tiež rýchlosť maximálna 150 km za hodinu, využiteľná tiež ako mestský dopravný systém, medzimestský dopravný systém. No a k tomu, čo som hovoril, tej kombinácii, tu máte možnosť vidieť kombináciu dvoch na sebe nezávislých dopravných systémov. Je to dvojsekciovaný alebo dvojdielný Unibus a dopravný systém Unilot. Toto bol prvý prototyp pre 6 osôb s rýchlosťou až do 500 km za hodinu. Táto stanica je tiež skutočná budova v ekotechnoparku, ktorá tiež spĺňa dve účely. Je to ako klasická staničná budova a na prízemí je využitá ako múzeum spoločnosti. Tu na ďalších obrázkoch môžete vidieť najľahší dopravný systém Univin, to je jednokolejnicový dopravný systém, ktorý sa môže využiť na rekreačné účely, môže sa využiť v horských oblastiach. Na dolnom obrázku máte možnosť vidieť dva dopravné systémy pre tovary, pre suroviny s maximálnou rýchlosťou 120 km za hodinu, alebo dopravný pás, ktorý sa môže postaviť treba sa aj na dĺžku 1000 km, ktorý zabezpečuje priamo napríklad z bane tú vyťaženú surovinu k spracovateľom. No a tu opäť pohľad z dola na ten Unibus, dvojsekciovaný a dopravný systém Unilot. No a tu sa dostávam k záveru o časti prezentácie, ktoré sa týka technológie. Dopravný systém Unicont, čiže doprava morských kontajnerov, ktorá už momentálne je testovaná práve v tom testovacom centri v Šarži Spojených arabských emirátov. Budeme ešte o tom samozrejme hovoriť. A tu je to v kombinácii s medzimestským dopravným systémom s Unibusom. Tu na pravom obrázku môžete vidieť vykládku alebo nakládku morských nákladných lodí. No a dostávam sa k nášmu diamantu z kvostu dopravného systému Unilot. Ja som už hovoril, že je to, tento konkrétne bol prvým prototypom pre 6 osôb s rýchlosťou do 500 km za hodinu. Už momentálne pri vývoji 6. generácie dopravných systémov tá rýchlosť sa zvyšuje až do 600 km za hodinu. No to je tiež skutočný obrázok z ekotechnoparku v Bielorusku. No to je, toto je fotomontáž, to nie je skutočná fotografia alebo skutočný obrázok, ale ukazuje tiež možnú kombináciu týchto dopravných systémov v horských oblastiach. Vidíte, že je to celkom značná výška. Toto je tiež fotomontáž, toto bolo navrhnuté, keď som rokoval s predchádzajúcou politickou garnitúrou, toto je Bratislava, skutočne Bratislava, vidíte, prístavisko. Ako jednoducho by sa dala vyriešiť tiež tá nedobrá situácia v Bratislave, toto to máte z iného pohľadu, Unibusy, maximálna kapacita 20 000 klientov za hodinu, čiže efektívne by sa dala zabezpečiť doprava medzi Bratislavou a Petržalkou. Ako som už hovoril o ekotechnoparku, tu máte možnosť vidieť, tento obrázok je asi starý 3 týždne, kde v ekotechnoparku prebieha testovanie Unicontu, preprava morských kontajnerov, 40 stopových morských kontajnerov. Už teraz tieto testy prebiehajú, ako som už hovoril aj minulý týždeň, aj v centre v Šarži.
Je to upravený kontajner, menší, samozrejme nie rozmerovo taký veľký ako ten 40-stopový morský kontajner, ale testuje sa a robia sa testy na systém. Čiže systém je ten istý, len ten kontajner bol zmenšený, nakoľko sa testuje na tej dráhe, ktorá bola vybudovaná pre osobnú dopravu, tých 400 metrov s dvomi stanicami, no a samozrejme v tých staničných otvoroch, do tých by sa veľký kontajner nezmestil, tak sa to muselo nejakým spôsobom prispôsobiť. No a kto je autorom tejto strunovej dopravy? Autorom je pán Anatolij Eduardovič Junický. Je to človek, ktorý má veľmi bohaté skúsenosti so strunovou dopravou, nakoľko sa vývoju venuje už viac ako 40 rokov, začínal v 70. rokoch. A tu máte možnosť na tom obrázku vidieť ten, by som povedal v úvode, prvý ekotechnopark, ktorý bol vybudovaný v Ozerách. Je to dedinka blízko Moskvy, bol jeden poligón, kde sa tá strunová doprava skúšala so zilom. No a samozrejme, už to je história, ale ten náš starý zil je zachránený a momentálne na ekotechnoparku ako taký nostalgia vystavený v Marinej Górke. A keď som už hovoril o pánovi Junickom, je to človek naozaj s veľkým srdcom a človek, ktorý viac ako 40 rokov svojho života venoval vývoju tohto dopravného systému, ktorý povedal, že vytváram odvetvie dopravy infraštruktúry s potenciálom, ktorý nie je horší ako odvetvia leteckej dopravy, železničnej, autobusov, automobilovej dopravy. Čiže naozaj je to projekt gigantických rozmerov, ktorý dosial ešte na našej zemeguli robený nebol. Čiže samozrejme, keď som hovoril, že aj Siemensu trvalo vývoj a implementácia magneticko-levitujúcich dopravných systémov 40 rokov, tak aj tento projekt už proste beží samotný ako projekt, nebeží 30 rokov, ale práca s touto technológiou, tuto robotoval pán Junický, to už je viac ako 40 rokov. Prečítajte si napríklad históriu Boeingu, kde tiež sa dočítate, že od tých prvých plánov, keď sa zrodili v hlavách tých inžinierov a konštruktérov, po dobu, keď ten Boeing vzlietol, uplynulo tiež viac ako 40 rokov. Čiže nie je ľahké všetko doviesť, všetok ten boj dobojovať tak úspešne, aby ten výrobok sa aj na trhu uplatnil, alebo systém v tomto prípade doprav. Samozrejme, že spoločnosť už niekoľko rokov sa zúčastňuje rôznych celosvetových výstav, kde propaguje svoju technológiu. Prvýkrát to bolo v roku 2016 na výstave InnoTrans v Berlíne, kde sa predstavili Unibike, dvojmiestný a Unibus. Po dva roky spoločnosť sa vrátila na výstavu InnoTrans v roku 2018, kde sa predstavil dopravný systém Uniliot. No a samozrejme už od toho času, s výnimkou vlaňajšieho roka, vieme, že kvôli korona pandémii veľa vecí bolo preložených, veľa vecí sa neuskutočnilo, čiže veľa plánov sa nenaplnilo. Tak to bolo aj s výstavami. A InnoTrans, ktorý sa mal konať v Lani v Berlíne, sa nekonal, odložil sa na tento rok. Uvidím opäť, aká bude situácia ešte v tomto roku. Nekonala sa ani výstava v Dubaji, tiež sa odložila na tento rok. I keď sme sa minulý týždeň pýtali pána Junického, tak čo bude s výstavou, ako to vyzerá s prípravnými prácami,
Expo 2021 sám nám hovoril, že zatiaľ žiadny tím nejak na tom relevantne nepracuje, že je málo manažérov v Dubaji, nakoľko veľa manažérov muselo odísť domov do svojich krajín a nemá vlastne, kto sa zaoberá s prípravou tej výstavy v Dubaji, ktorá mala byť v októbri v tomto roku, preložená z vanejšieho roku. Takže uvidíme, či vlastne Expo 2021 sa uskutoční v tomto roku. Samozrejme, že tých výstav tých uplynulých rokov bolo veľmi veľa, môžeme povedať od Singapúru až po Berlín. Spoločnosť sa zúčastnila na výstave v Dili v Indii. Viete, že tam bola veľká výstava budúcich lineárnych miest. Bola výstava, ako som hovoril, v Singapúre, bola výstava v Džakarte, v Indonézii, bola veľká výstava v Moskve, v Dubaji. Takže naozaj tá technológia je už odbornej verejnosti, myslím si, že dostatočne známa a uvedomuje si odborná verejnosť po celom svete. Veď veľa reportáží vyšlo naozaj od Japonska počnúc až po Spojené štáty, že táto technológia je naozaj unikátna v tom, že môže priniesť riešenie tých problémov, s ktorými sa momentálne boríme. Keď už hovoríme o účinnosti tejto technológie, tak dovoľte, aby som vám pripomenul napríklad spotrebu takého 14-miestného unibusu pri rýchlosti 100 km za hodinu na vzdialenosť 100 km spotreba je 0,12 litra, keď nebudeme sa zaoberať s hustotami a kilogramy prerátame priamo na litre, čiže to je 0,12 litra na jedného pasažiera. Pri 6-miestnom unilioťe pri rýchlosti 500 km za hodinu na vzdialenosť 100 km spotreba 0,93 litra. Čiže na tých 100 km s rýchlosťou 500 km za hodinu spotrebuje menej ako 6 litrov tento dopravný systém. A toto je východisko alebo riešenie na neustálu stúpajúcu spotrebu energií a surovín. Nehovoriac o tom, že značnú časť spotreby, pokiaľ hovoríme, že tie dopravné systémy sú ako elektromobily na druhej úrovni, tak značnú časť elektrické energie si ten dopravný systém je vyrobiť sám pôsobením brzdiacich momentov cez rekuperáciu a tú vyrobenú elektrickú energiu môže ukladať do batérií. Samozrejme, už 5 generácií týchto dopravných systémov sa od toho roku, keď sa začal ten pravý vývoj od roku 2014, už sa 5 generácií ukončilo. Momentálne sa pracuje na 6. generácii a keď sme cez 5. generáciu hovorili, že to sú dopravné androidy, teraz už sa začínajú aplikovať do týchto dopravných systémov umelá inteligencia. Takže naozaj ten vývoj ide dopredu a aj podľa slov pána Junického máme asi 10-15 rokov náskok pred konkurenciou v týchto dopravných systémoch. A to dokazujú aj tie dôležité parametre, ktoré budú nutné pre uplatnenie dopravného systému v 21. storočí. Viete, ja stále hovorím, že z hľadiska z toho, že ten investor investuje do projektu, ten developer začne ten projekt financovať, budovať, tak potrebuje odpovede minimálne na tri dôležité otázky. Tá prvá otázka, to sú investičné náklady. Koľko musím zainvestovať, aby ten projekt, alebo budova, alebo to nákupné centrum, alebo už
nejaký developerský projekt bol postavený, dokončený. Aké budú prevádzkové náklady, čiže koľko budem musieť odpočítať od hrubého zisku, koľko budem musieť vydať ešte naviac mojej investície každý rok na prevádzku, napríklad toho nákupného centra. Aká bude návratnosť mojej investície? Koľko rokov? Je to desiatky rokov? A do všeobecnosti návratnosť investícií do výstavby nákupných centier 25-30 rokov. Návratnosť investícií do technológie Skyway 4 až 6 rokov. Ja som sa zúčastnil, zúčastňujem sa prípravy niektorých prác predprojektovej prípravy a viem, že zatiaľ, o ktorých viem, tá návratnosť investícií bola maximálne 6 rokov. Takže podľa tohto ten projekt je hodnotený, alebo tá technológia je hodnotená v superlatívoch, lebo návratnosť 6 rokov je veľmi dobrá návratnosť. Keď porovnáme technológiu Skyway z hľadiska napríklad spotreby energie s ostatnými konvenčnými dopravnými systémami, ako je železničná doprava, kamionová doprava, alebo jednokolajka, alebo letecká doprava, alebo proste metro, alebo maglev, tak jednoznačne vychádza v prospech technológie Skyway, nakoľko tá energetická spotreba je najnižšia, ako môžete vidieť na tomto obrázku. Zase naopak, kapacita, ktorá veľmi chýba momentálne, hlavne vo veľkomestách, je jedna z najvyšších. V porovnaní s metrom, s moskovským metrom, ktoré je považované jedno z najväčších z hľadiska kapacity, nakoľko prepraví hodinovo 40 tisíc cestujúcich, dopravný systém Skyway dokáže prepraviť viac ako 50 tisíc klientov za hodinu. Veľmi palčivý problém znečistenie životného prostredia, o čom som hovoril v úvode. Máme 10 rokov. 10 rokov na to, aby sme naozaj vybudovali tisícky a tisícky kilometrov dopravných systémov technológie Skyway. Lebo má minimálny negatívny vplyv na životné prostredie, ak vypustíme nejaký negatívny vplyv. Nehodovosť. Za 10 rokov v dôsledku dopravných nehôd vyhynie také Československo. Každých 10 rokov jedno Československo vyhynie. To je 15 miliónov ľudí. Každý 10 rokov. Čiže opäť možnosti tejto dopravnej technológie tým, že umožnená alebo umiestnená na druhej úrovni, kde nedochádza ku kolíziám s chodcami, tak tie možnosti sú obrovské. Samozrejme, to sú základné také parametre. V ostatných parametroch tie sú podobné veľmi priaznivé ukazovatele. Keď som už hovoril úvede o problémoch dnešnej dopravy a boli tam tie štyri problémy, preťaženie dopravných ciest, dopravný systém Skyway rieši preťaženie dopravných ciest. Rieši nedostatočnú bezpečnosť, rieši zamedzuje znečisťovanie životného prostredia a rieši aj spotrebu zdrojov. A o tomto nemôže povedať žiadny dopravný systém, že by dokázal tieto hlavné globálne negatíva vyriešiť. Ani Elon Musk z Hyperloop. Nie. Proste tam nie je alternatíva. Preto, ako som hovoril, ja som rád, že sa zúčastňujem tohto projektu a robím svoj vklad pre spoločnosť, pre moju rodinu, aby moje deti, vnúci žili krajší život.
a s týmto dopravným systémom, ono má ohromný vplyv nie len na tú konkrétnu dopravu, ale na všetko okolo nás. Spoločnosť Unique Key String Technologies a spoločnosti, ktoré sú sústredené v holdingu, napríklad Global Transport Investment, sú spoločnosti, ktoré sú medzinárodne certifikované. Hlavné sídlo spoločnosti je v Minsku, v Bielorusku a vidíte, že certifikáty boli vystavené spoločnosťou Turingen a samozrejme ako v iných medzinárodných spoločnostiach, ktoré sú certifikované, sa konajú interné, externé audity spoločnosti. Spoločnosť má tri kancelárske komplexy vo vlastníctve. Má výrobný závod v Minsku, ktorý sa neustále rozširuje. Neustále sa pristavujú rôzne objekty k tomuto výrobnému závodu. Momentálne stav zamestnancov, vysoko kvalifikovaných odborníkov, konštruktérov, inžinierov, proste vynálezcov, IT špecialistov, viac ako 1000. Čiže je to naozaj už veľmi stabilný káder ľudí, ktorí roky nadobudli veľké skúsenosti. Momentálne výrobný závod je nachystaný na sériovú výrobu, aj nachystaný uspokojiť potreby našich zákazníkov. A verte mi, že záujem o túto dopravnú technológiu z celosvetového hľadiska je obrovský. Tak ako som spomínal, ekotechnopark. Spoločnosť začala budovať ekotechnopark v roku 2015, kde pán Junický, CEO spoločnosti a hlavný konštruktér spoločnosti, získal 37 hektárový pozemok nedaleko mestečka Marina Gorka, je to asi 60 km od Minska. Bol to vlastne bývalý tankodrom, bývalé tankové cvičište, kde sa urobili proste úpravy a v roku 2015 sa začala výstavba ekotechnoparku, ktorý momentálne vyzerá zhruba takto. Je to certifikačné skúšobné centrum, technologické centrum spoločnosti Unique String Technologies, kde sa certifikuje, skúšajú sa nové typy dopravných systémov. Od jej fungovania mnoho medzinárodných delegácií, štátnických delegácií navštívilo známe osobnosti, napríklad Steve Segal, ktorý je veľký podporovateľ projektu, tiež navštívil tento ekotechnopark. 6 dopravných systémov je už ocertifikovaných. Niektoré dopravné systémy čakajú momentálne na ukončenie certifikačného procesu. Ja som mal možnosť navštíviť tento ekotechnopark, ja neviem, asi 15 krát. Mal som možnosť sa previesť na rôznych dopravných systémoch. Podobný ekotechnopark, ak to tak môžem povedať, centrum Unique String Technologies, centrum sa stavia v Spojených arabských emirátoch v Šarži, kde je ukončená prvá etapa výstavby. V tom videu, ktoré som premietal pred prezentáciou, ste mohli vidieť tie etapy, že sú tri etapy rozvoja tohto centra. Momentálne je fungujúci 400 metrov dlhý dopravný systém s dvomi stanicami, kde sa jednak skúša osobná doprava, aj nákladná doprava tých morských kontajnerov v zmenšenom miere, ale doprava kontajnerov. Momentálne sa stavia 2,5-kilometrová kombinovaná dopravná trasa pre prepravu týchto už 40-stopových morských kontajnerov a robí sa trasa pre 25-miestný unibus. Na tejto 2,5-kilometrovej trati sa bude dať kompletne vyskúšať aj rýchlosť do 150 km za hodinu. Preto je dôležité postaviť a dokončiť túto trasu. Generálny raditeľ spoločnosti, ktorá má na starosti výstavbu tohto centra, potvrdil, že v máji by sa táto technológia už mala skúšať.
kompletne sa dokončil prvý drevený ekodóm Spojených arabských emirátoch na území tohto centra, ktorá výstavba bola tiež súčasťou tej výstavby prvej etapy. Tak ako som spomínal, prebieha certifikácia tohto VIP unikára, ktorý je pre 4 osoby. Ja som mal možnosť sedieť v tomto unikáre. No. Naozaj to môžem porovnať s business klasom v lietadle. Sú tam naozaj veľmi pekné prvky implementované do toho interiéru. To sú samozrejme reálne fotografie. Vieme, že je potvrdený projekt výstavby 15-kilometrovej trasy priamo v Dubaji s 21 stanicami, len momentálne z dôvodu tej vymyslenej pandémie nebolo ešte ukončené výberové konanie na tú spoločnosť, ktorá bude týchto 15 kilometrov stavať, ale pevne verím, že postupne sa tieto veci, tieto všetky implementované nejaké zábrany budú uvoľňovať a ten proces sa dovedie do konca, do úspešného konca a tá výstavba sa začne. Samozrejme, projekt Skyway je o doprave. Spústa ďalších projektov, ktoré sú pripravené, by som povedal, do budúcna, ktoré sa týkajú napríklad výstavby tých ekodomov, výstavba lineárnych miest. Ekodomy budú potrebovať vákuové sklá. Samozrejme, keď sa chcú stavať lineárne mesta, je tam potreba zúrodniť tú pôdu, čiže je tam projekt ekohumusu. Na neposlednom rade ten gigantický projekt, ktorý nás ten čaká, a ktorý už môžete vidieť napríklad v Bielej knihe spoločnosti, ktorá v lani oficiálne vyšla, ten white paper, kde sú popísané etapy vývoja spoločnosti až do roku 2050. To je, si myslím, veľká rarita tejto spoločnosti, lebo ja som nevidel ďalšiu spoločnosť, ktorá by mala presne etapy svojho vývoja rozsvedené až do roku 2050. Čiže je to projekt Spaceway. Vlastne projekt, s ktorým pán Junický v 70 rokoch začal. Takže to bol tak pokrokový projekt, že nebol v tých časoch, pred 40 rokmi, odbornou verejnosťou nejakým spôsobom prijatý. Ale vieme, že už sa uskutočnili 3 medzinárodné konferencie o tomto projekte. Takže máme sa na čo tešiť aj do budúcna. Stále hovorím, že projekt Skyway, výstavba technológie Skyway, to je jeden z mnohých projektov spoločnosti Unický Stream Technologies. Poďme sa pozrieť rýchlosti teraz na, a v krátkosti na históriu. Ako som už spomínal, tá história začala v 70 rokoch, kde pán Junický prišiel s prvými nákresmi dizajnu, potom sa prešlo do projektovania. V roku 2015 začala výstavba ekotechnoparku. V 2016 roku vieme, že 30. novembra sa spustil prvý dopravný systém Unibike v ekotechnoparku. A od tej doby sa začala aj tá cesta demonstrácie technológie a certifikácie. Na vlani v roku 2020 mal byť ten rok, keď sa technológie uvedie na celosvetový dopravný trh. No čaká nás to tento rok. Ja pevne verím, že tie obmedzenia, ktoré sa týkajú tejto koronia pandémie, že budú postupne proste upadať a aj podľa slov pána Junického má spoločnosť pláne tento rok uviesť, začať robiť minimálne na 3 projektov. Troch reálnych adresných projektov. Financovanie technológie začalo v roku 2014.
prvou etapou financovania, nakoľko podľa business plánu celá tá fáza implementácie, vývoja, implementácie technológie sa rozdelila do 15 etap. Každá etapa bola presne popísaná, aké druhy prác, aké druhy aktivít musia sa urobiť v každej etape. No aby sa pritiahli prví investori, tak spoločnosť Global Transport Investment, ktorá je súčasťou toho holdingu, iniciovala svoje vnútorné akcie, to znamená, že na základe medzinárodného ohodnotenia toho duševného vlastníctva spoločnosti, respektíve technológie, sa robila to duševné ohodnotenie duševného vlastníctva londýnska spoločnosť a na základe tohto ohodnotenia duševného vlastníctva, kde bolo súčasťou aj uplatnenie technológie s presnými tými projektami, ktoré boli popísané v tomto materiáli za prvých 10 rokov, tak to duševné vlastníctvo vyšlo na 400 miliárd dolárov, aj nejaké drobné. Na základe tohto spoločnosť Global Transport Investment ubytovala svoje vnútorné akcie, ktoré ponúkla na ako protihodnotu k investíciám pre ľudí, ktorí uvideli fantáziu v tomto projekte, začali v tom roku 2014 podporovať. Čiže každá tá jedna etapa mala nielen popísané tie aktivity, ktoré sa majú robiť v každej tej etape, ale tam v každej etape bolo popísané aj koľko zdrojov sa má priviesť do spoločnosti, aby ten vývoj išiel dopredu, aké budú zľavy na tie startupové podiely alebo startupové akcie spoločnosti Global Transport Investment, nakoľko nominálna hodnota jedného podielu, jednej startupovej uzavretej akcie, ktorá doteraz ešte nie je obchodovateľná, to je potrebné povedať, to IPO nás ešte len čaká v blízkej budúcnosti, a kde sa pôjde na burzu s nominálnou hodnotou 1 dolár. A si predstavte, že tých prvých začiatkoch tie diskonty, tá zľava, bola v pomere až 1:1500. To znamená, že vtedajšia hodnota, reálna hodnota tých podielov bola, keď ste si jednotku, tú nominálnu hodnotu videli 1500. Momentálne sa nachádzame v 14. predposlednej etape a ten diskont priemerne je zhruba 1:40. Čo to znamená? To znamená, že 42-násobné zhruba zvýšenie hodnoty startupových akcií spoločnosti Global Transport Investment, ktoré sa ponúkajú na výmenu na základe konvertibilnej zmluvy. Keď nový klient urobí alebo podporí tento projekt, alebo urobí investície, to stále robím na základe konvertibilnej zmluvy. Čiže ostáva nám posledná etapa, dokončiť 15. etapu, po ktorej nasleduje IPO, ale teraz v priebehu 14. etapy, už naozaj v priebehu už na niekoľkých týždňov, spoločnosť sa rozhodla, že sa pred tým IPO urobí ešte STO, Security Token Offering, čiže celosvetová ponuka bezpečnostných alebo zabezpečených tokenov. Aké sú možnosti tých investičných balíkov? Je naozaj veľmi veľa. Môžete si vybrať medzi jednorázovým nejakým investičným programom alebo splátkovým programom. Tie splátky sú dvojmesačné, 5-mesačné, 10-mesačné, 12-mesačné. Čiže podľa toho, v akej ste situácii, sa môžete rozhodnúť, či podporíte projekt jednorázovo alebo na splátky. Samozrejme, ten pôvodný diskont máte za každým zabezpečený. Ja sa nebudem
pozastavovať pri každej jednej možnosti. To vám vysvetlia ľudia, ktorí vás sem dnes pozvali, pokiaľ ste tu niektorí noví. Ale rád by som ešte zdôraznil, že momentálne prebieha akcia dnes a posledný krát zajtra 31. zajtra končí táto promo akcia na špeciálny For Active Start, ktorý môžete využiť a dostávať zvýšené bonusy. Viete, v čom sa odlišuje spoločnosť Unity Stream Technologies alebo Global Transport Investment od iných spoločností, ktoré robili startupy? Napríklad by som porovnal s Facebookom, kde pán Zuckerberg Facebook chystal 12 rokov na burzu. Od roku 2004 do roku 2012. V 2012 roku sa urobilo IPO, lenže zvláštnosťou tej startupovej fázy bol, že to bola uzavretá startupová fáza, closed start, nebola možná účasť, nebola možná zainvestovať tu, kde tie predakcie alebo podiely boli veľmi, mali veľmi nízku hodnotu, až po vyndení na burzu. Na rozdiel od spoločnosti Unity Stream Technologies, kde môžeme investovať, veľmi výhodne investovať aj v tejto startupovej fáze. Dvere sú otvorené pre každého. A dokonca máme na výber. Každý z nás môže byť majiteľom podielov alebo držiteľom. Aký je medzi týmito dvomi pojmami rozdiel, veľmi jednoducho vysvetlím. Pokiaľ sa rozhodnete držať tie podiely a chcete, aby ste boli majiteľmi tých podielov, najprv urobíte samozrejme ten príspevok alebo tú investíciu cez konvertibilnú zmluvu. Potom požiadáte spoločnosť, aby vám dala do vášho vlastníctva tie podiely, ktoré vám ponúkla ako protihodnotu v veľmi výhodnej cene. To znamená, že za vašu podporu projektu dostávate opciu na budúcej akcie Eurasia Rail Skyway System Holding. Vy si rozhodnete tú opciu nechať. Stávate sa tým pádom akcionárom spoločnosti a ste zapísaní v registri akcionárov. A v tom momente ste spoluvlastníkom technológie. Na základe množstva vlastnených vašich podielov. Lebo sa môžete rozhodnúť pre druhý prípad. To znamená, že spoločnosť po odsúhlasení tej konvertibilnej zmluvy vám dá garanciu, že po troch rokoch, keď ste urobili tú od doby vaše investície, vám vráti váš vklad s maximálne 4% úrokom. To znamená, že ste ako veriteľ, ktorý má záruku a po uplynutí toho termínu troch rokov môžete požiadať spoločnosť o vrátenie svojho vkladu. Čiže je to zabezpečená investícia. Aj o tom viac samozrejme na iných webinároch zvyknem hĺbšie rozoberať tieto veci, takže určite do budúcna budem o tom aj konkrétnejšie hovoriť. Veľmi dôležité, čo spočívajú vaše výhody. To znamená, že do projektu sa človek môže zapojiť ako jednorázovo, nejakú investíciu, podporu tohto projektu a povie si, buď chcem byť majiteľom, chcem byť akcionárom spoločnosti, alebo len proste ochránim si svoje finančné zdroje, požičiam spoločnosti, aby sa spoločnosť mohla rozvíjať a po uplynutí tých troch rokov si môžem svoju požičku pýtať naspäť. A aké výhody sú, pokiaľ sa stanete spoluvlastníkom technológie, to znamená, že máte podiel vo svetovej korporácii a máte možnosť sa deliť o zisk. To je veľmi dôležité. V prípade úspešnej realizácie projektu budete môcť získať dividendy z podielu na zisku z projektov spoločnosti. To znamená, že podľa biznis plánu, podľa finančného plánu 20% zo zisku spoločnosť každý rok bude vyplácať formou dividend pre tých investorov, ktorí
pomohli spoločnosti tento projekt doviesť do konca. Spoločnosť môže oznámiť odkúpenie akcií alebo týchto podielov, ktoré už napríklad takúto akciu urobila v októbri roku 2018, kde prvých 5000 investorov spoločnosti malo možnosť odpredať svoje podiely s 10-násobným ziskom. A keď sme minulý týždeň mali stretnutie s pánom Junickým, tiež potvrdím, proste pokiaľ budú financie do toho, ak, keď spoločnosť pôjde na IPO, keď pôjde na burzu, tak takýto odkup akcií sa ešte uskutoční. A to samozrejme je potrebné mať financie. Akcie sú váš majetok, ako váš dom, ako vaše auto a môžete ich previesť na svoje deti, vnúčatá ako dedičstvo. A to, čo som už hovoril, že aktuálna hodnota akcií je oveľa nižšia ako ich nominálna hodnota, v tomto momente zhruba 40-krát nižšia je tá aktuálna hodnota ako 1 dolár, z ktorého sa pôjde na burzu. Takže asi si viete vypočítať, že to nie je zlý biznis. No a v prípade rozhodnutia spoločnosti vstúpiť na burzu, môžete mať príležitosť predať svoje akcie alebo predať časť svojich akcií a čakať s ostatnými na dividendy každý rok. Čiže je to naozaj reálna ochrana hodnoty vášho kapitálu. A tak, ako som hovoril, tohto projektu sa môžete zúčastniť aktívne, čiže budete ho rozširovať, budete proste privádzať do projektu iných ľudí, za čo vás spoločnosť odmení bonusmi, alebo to môžete urobiť jednorázovo na ochranu hodnoty vášho kapitálu. Čiže rozhodnutie je samozrejme len na vás. Tie bližšie informácie určite sa môžete dozvedieť od človeka, ktorý vás dnes sem pozval, keď ste tu prvýkrát na tomto webinári. Odporúčam veľmi vrelo, otvorte si svoj internetový kabinet, zriadte si svoj internetový kabinet, je to úplne zdarma, bez nejakých podmienok, kde sa môžete zoznámiť so všetkými informáciami, ktoré sa týkajú spoločnosti, jej fungovania, jej histórie, jej cieľov a tak ďalej. To bol posledný slajd mojej dnešnej prezentácie. Ja vám ďakujem, že ste tu so mnou boli. Ešte raz pripomínam, utorok o 21.00, špeciálny webinár. Budeme sa venovať rôznym zaujímavým témam, čiže pozvite si svojich známych, priateľov, kamarátov. Ja sa lúčim s vami, prajem vám dnes ešte príjemný zvyšok dnešného večera. Dávajte pozor na seba, na svoju rodinu. Nie je potrebné sa báť, všetko bude v poriadku. Majte sa dobre, dovidenia a dobrú noc.